Podľa posledných medializovaných správ, čas nahrávania podcastu, čiže 12. júna 2024, kolečné strany SNS a HLAS boli vo finálnej fáze dohode na zákone, ktorý zruší rozhlas a televíziu Slovenska. Má sa zmeniť na Slovensku televíziu a rozhlas. V dnešnom podcaste sa porozprávame o mediálnom prostredí na Slovensku. O tom, ako tieto rôzne pohyby v médiách ovplyvnili aj diskusie do eurovolie. Rovnako sa porozprávame o výskume ako vplýva dôveryhodnosť správ na správanie predplatiteľov. Moje meno je Veronika Jerusová Pracharová a budem sa rozprávať s dvoma hostiami. Najskôr tradične s Veronikou Frankovskou, šéfkou portálu Demagog.sk a následne s doktorom Matúšom Slobodom z Ústavu verejnej politiky Univerzity Komenského v Bratislave. Ahoj Veronika. Ahoj. Veronika, fekčekovali ste nejaké výroky, ktoré sa vyslovene týkajú tejto súčasnej situácie a situácie v RTVS? Áno, ešte začiatkom mája sme sa pozerali na duel Zuzany Števulovej a Romana Michelka, v, v ktorom sa venovali práve aj téme zmien v RTVS, teda v televízii a v rozhlase. A teda nie len Michelko vtedy, ale aj Tibor Gašpar teraz v nedelu interpretovali tú situáciu spôsobom, že... Veď precedens už existuje, aby som teda citovala Michalka, že v podstate máme nejaký podobný precedens z roku 2010 a je šanca na nejakú očistu alebo vrátenie verejnoprávnosti. Gašparto povedal priamo ostrejšie, že vlastne cieľom zlučenia televízia a rozhlasu 2010 bolo práve odstránenie riaditeľa Nižňanského, a my sme sa pozreli na teda ešte pôvodne Michalkov výrok, že či sa naozaj tieto situácie dajú nejakým spôsobom porovnávať. Ale zhodnotili sme, že takéto porovnanie je zavadzajúce, keďže jednak tá dobová diskusia neukazovala, že by sa priamo vtedy politici nejako zásadne vyjadrovali k tomu, že sa jedná o Nižňanského, alebo že by, povedzme, opoziční politici tento krok kritizovali. Naopak, vtedajšia strana SNS s týmto zlúčením súhlasila. Avšak predovšetkým jeden z tých hlavných argumentov vtedy bolo to, že dôvodom je zlý hospodársky stav televízie a to zlúčenie malo práve priniesť zlepšenie v ekonomike aj nejaké šetrenie. Dôvodová správa k novému zákonu dokonca uvádza ako hlavné dôvody zriadenia teda STVR, neobjektívnosť a názorovo unifikované prostredie s veľkým zúžením oponentúry a tvorivej diskusie, čo viedla k postupnému vytláčaniu až odstráneniu plurality v tvorbe. Takže naozaj sa z tohto dôvodu sme presvedčení, že sa nedá úplne porovnávať táto situácia, keďže teraz samotní predkladatelia zákona zdôrazňujú, že im ide o nejaké zmeny v oblasti vyrovnanosti. Vo verejnej debate sa veľmi často dezinterpretuje, čo znamená verejnoprávnosť. Veronika, poďme si to teraz priblížiť. Skúsim a súhlasím s tým, že porozumenie tomuto pojmu je úplne kľúčové pre celú diskusiu. A predovšetkým je rozdiel medzi verejnoprávnymi a štátnymi médiami v tom, že štátne médiá sa naozaj zodpovedajú vláde alebo vládnúcim silám v danej krajine. Zatiaľ, čo verejnoprávne médiá by predovšetkým mali niesť celú svoju zodpovednosť voči verejnosti a všetkým občanom danej krajiny. A práve preto mnohé krajiny využívajú rôzne nástroje na to, aby boli práve nezávislé od politikov a od politickej moci. A to znamená, že podobne ako akékoľvek aj súkromné média musia plniť prísne normy a zákony na to, aby prinášali vyvážené spravodajstvo, vyvážené informácie. teda platí aj pre iné ako verejnoprávne televízie alebo médiá vo všeobecnosti. Ani súkromné um, Média a televízie nemajú možnosť vysielať, čo chcú alebo čo chce ich majiteľ, preto máme v tejto oblasti rôzne prísne zákony. Ale špeciálne teda verejnoprávne médiá by sa mali sústrediť na to, aby pokryli všetky témy, ktoré sú pre verejný priestor a verejnú diskusiu dôležité, aby sa venovali aj menšinovým témam a všetkým témam vlastne v verejného záujmu. Vieme, že v súčasnosti nie je problém alebo taká problematická, problematická situácia iba v RTVS, ale aj Markize. Čo to všetko znamená pre tú debatu politikov v médiách? To znamená pre tie politické diskusie? A z pohľadu fact checkerov a vlastne sledujeme a najmä teda nedelné alebo víkendové politické diskusie. A aj keď niekedy interne uvažujeme o tom, že aký vlastne majú vplyv a tak nejak sa v tíme ako keby tešíme na tie predvolebné, keďže je tam vždy veľa zaujímavých výrokov, zvykli sa ich zúčastňovať všetci dôležití kandidáti do daných volieb a teda bol to pre nás taký nejaký pomyslený highlight, tieto, predvoleb, tieto veľké predvolebné diskusie, ktoré naozaj sledovalo množstvo ľudí a verím, že množstvo z nich aj um, potom možno, že nejakým spôsobom ovplyvnili pri ich rozhodovaní, že koho voliť. A v poslednej dobe, v posledných mesiacoch roku sa to už postupne mení. A boli sme svetkom toho najprv, ako si rôzni diskutujúci v diskusiách vyberali, s kým budú alebo nebudú spoludiskutovať, ako sa toho povedzme politici aj v tých vysokých, vysokých pozíciách veľmi nezúčastňovali a už vôbec netra diskusii s oponentom. Uh, a postupne došlo až ku uh, najprv teda nejakému neoficiálnemu uh, bojkotu uh, napríklad diskusí televízie Markíza, um, politikmi strán, ktoré sa teda neskôr dostali do vlády. A uh, na jar už to bolo aj oficiálne vyhlásenie, že teda do relácie na telo um, koaliční politici nebudú chodiť. Uh, tomu, tým, s týmto sa teda vysporiadali um, vysporiadali v relácii na telo takým spôsobom, že týchto politikov naďalej pozývali. Ak odmietli, tak využili inštitút prázdneho kresla. A zároveň, aby teda nejakú vyváženosť diskusie a zaujímavosť samozrejme dosiahli, tak pozývali do druhej časti relácie aj nejakých nepolitikov, ale teda odborníkov, ktorí diskutovali o nejakej zaujímavej oblasti. Poďme si to teraz rovno ilustrovať na tom, ako to vplyvnilo eurovolby v zmysle, aké diskusie prebehli a aké teda neprebehli? Dobre hovoríš, neprebehli. Vo veľkej miere sme narazili na to, že pred eurovoľbami sme už takmer nemali takéto nejaké veľké diskusie, na ktor ktorých by sa človek na jednom mieste mohol pozrieť na viacerých um, významnejších kandidátov. Už teda pred prezidentskými voľbami sa to eskalovalo, ale tam nakoniec prebehlo niekoľko diskusí, v ktorých, v ktorých sa účastnili aj tí hlavní kandidáti, aj predovšetkým potom duely dvoch postupujúcich kandidátov do druhého kola. Ale pred eurovoľbami to nakoniec nenastalo. A žiadna televízia nepriniesla nejakú relevantnú diskusiu, ktorej by sa zúčastnili povedzme jednotky na kandidátke. RTVS, samozrejme v zmysle zákona, pozvala všetkých reprezentantov kandidujúcich strán, avšak tým, že ich pozývala teda všetkých, myslím, 15 kandidátov, rozdelila ich buď náhodne, alebo podľa čísel, či podľa abecedy, takže vlastne sa tam nestretli, nestretli veľakrát súperi zo strán, ktoré mali vysoké preferencie a teda vo voľbách neskôr aj uspeli. Ale e, takéto diskusie, teda ešte e, začiatkom mája sme overovali jednu diskusiu, v ktorej sa e, zúčastnili e, Jana Bytov, Ciganíková, e, Branislav Ondruš, Erich Kaliňák a e, Veronika Cifrová-Ostrihoňová. Takže také pomerne ako zastúpenie, e, zastúpenie viacerých dôležitých strán aj e, rôznych strán toho politického spektra. E, avšak odtedy sa už e, diskusie veľmi neopakovali. Pozreli sme sa na prvú časť diskusí práve v relácii na telo, ktorej sa zúčastnili Richard Culí, Jaroslav Nať a Jozef Bereni. A predpokladali sme, že o týždeň neskôr sa budeme môcť pozrieť na kedy, druhú časť, kde mali byť pozvaní um, ďalší um, lídry kandidátok. Otázka je samozrejme, ktorí by to pozvanie prijali, ale to už bol práve ten diel na telo, ktorý sa uh, neodvisielal uh, kvôli uh, vyhláseniu Michala Kovačiča. Následne sme sa teda pozreli ešte na diskusiu Král na ťahu, ktorej sa zúčastnili Andrej Danko, Miriam Lexman, Richard Sulík a Jozef Bereň. V tejto diskusie sa asi ako jednej z mála neskôr zúčastnili aj teda naozaj lídry kandidátok, teda Odor, Beňová, Uhlík a Becík. Avšak tu sme už priamo v týme Demagog SK nemali kapacitu overiť pred spustením moratória. Avšak teda v tých klasických nedelných diskusiách alebo v čase skôr než pár dní pred eurovoľbami sa žiadne takéto spoločné veľké diskusie neuskutočnili. A čo boli možno také najzaujímavejšie výroky, ktoré ste overili? Z takých tých európskejších tém tu môžeme spomenúť napríklad Andrea Danka, ktorý hovoril, že podľa neho teda gro štátov EÚ je dneska zadlžené, že sa blížia k bankrotu a k zóne 100% zadlženia a prekročia 85% takmer všetky štáty v priemere. No, je pravda, že v EÚ aj v eurozóne je mnoho štátov, ktoré majú vysokú zadlženosť, ale len 6 členských štátov EÚ má viac ako 85% HDP verejného dlhu, a viac ako presne 21 krajín má verejný dlh nižší než 80% HDP. Ďalším takým výrokom je výrok Jany bito ktorá povedala, že klesá podiel európskej ekonomiky vo svete a kým v roku 2008 to bolo každé štvrté euro, ktoré vyprodukovala európska ekonomika, dnes je to až každé 8 euro a klesá to. A podobný výrok majú teda aj vo svojom programe a hovoril ho, ho skôr aj Richard Sulík. A predovšetkým sa však pomýlila a teda aj na grafe, ktorý držala v rukách, bol napísaný rok 1980, nie 2008. Takže takáto veľká zmena v konkurencieschopnosti Európy nastala nie počas 16 rokov, ale až počas 44. Ale nesedí ani tá časť, teda, že by, sme, že by sa to z, zmenilo z každého 4. eura na každé 8. Tu sa totižto pozeráme na to, aký je celkový pomer HDP Európy na celkovom svetovom HDP, ktorý samozrejme v nominálnych hodnotách a v absolútnych hodnotách celú tú dobu rástol. Avšak významne rástli aj... HDP a teda celkové ekonomiky rôznych iných krajín sveta od roku 1980. Avšak keď vtedy tvorila, tvorila Európska únia alebo krajiny Európskej únie 25 celkovej svetovej ekonomiky, svetového HDP. A teraz je to už len 14%. A, to znamená, keď to prerátame do toho ľudského jazyka, že tvoríme cca každé 7 euro. A na to, aby to bolo každé 8 euro, ako hovorili by to Ciganíková a Sulík, by Euró európska ekonomika musela tvoriť len 12,5% svetovej ekonomiky. A toto podľa prognóz, z ktorých aj oni vychádzali, nenastane ešte ani v roku 2028. No a zdá sa to ako taká malá chyba, zaokrúhlenie, že či to je každé 7, 8 euro, ale v skutočnosti sa naozaj pozeráme na obrovské čísla a na rozdiel medzi teda 14 a 12 percentami, takže aj preto sme tento výrok označili za nepravdivý. Rozumiem. Ďakujem Veronike za vaše overenie a teším sa na teba opäť o dva týždne. Ďakujem aj ja, do počutia. Teraz vítam doktora Matúša Slobodu z Ústavu verejnej politiky Univerzity Komenského. Ahoj Matúš. Dobrý deň, ahojte. Tak povedzme si hneď na úvod, čo bolo cieľom vášho výskumu, na čo ste sa zamerali, čo ste chceli dosiahnuť. Hmm. Našim zámerom bolo v prvej rade sa pozrieť na udržateľnosť médií v Strednej Európe. A som ako viacero rozmerov, jedna alebo viacero parametrov tej, tej, tej udržateľnosti. Určite Dôvera je veľmi dôležitá, dôvera médiá. Ak čitateľky dôverujú médiám, tak je, je pravdepodobnosť, že ten, ten dôležitý faktor je, že tam prinesú aj nejaké peniaze cez nejaké subscriptions, nejaké, nejaké predplatenie, alebo nejaké, um, nejaké dary. Hej? A zároveň druhá, akby, alebo ďalší parameter je nejaká organizačná štruktúra tých, tých médií, ktorá prispieva k udržateľnosti, a to je napríklad to, ako veľké alebo malé sú tie médiá, ako medzi, medzi sebou spolupracujú a, a podobne. Čiže ten prvý zámer bolo sa pozrieť na to komplexne, a čo sú, čo vlastne, ako vnímajú aj tí stakeholdery rôzny uh, v centrálnej uh, a teda strednej Európe udržateľnosť médií v ich priestore. A potom našim zámerom bolo, keďže sme akademici a akademičky, vymyslieť nejaký výskum, ktorý mohol byť zaujímavý aj pre zahraničných čitateľov a čitateľky, aby sme to mohli jednoducho publikovať ako dobrý vedecký článok a teda vymysleli sme niečo, čo súvisí práve s dôverou a financovaním. Aby sme to ešte lepšie zaramcovali, ty si spomenul, že ste sa zamerali na strednú Európu, ktoré krajiny konkrétne ste obsiahli vo svojom mm. výskume? O, čiže v tom výskume sme mali zapojených red, ale zapojené partnerské médiá z piatich krajín a zo Slovenska, Polska, Bieloruska, Ukrajiny a Bulharska. A ešte aký časový rámec to bol? Robili sme na tomto projekte približne rok a pol a len nedávno sme skončili tento projekt niekedy, niekedy o februári. Čiže tá hlavná výskumná práca prebiehala v lete minulého roka, v 2023 roku a následne sme, keby, ten experiment robili vo februári tohto roka. Takže je to veľmi čerstvé. Čo boli také najzasadnejšie zistenia podľa teba? Je tam toho, toho viac, pretože, akoby, ako som spomenul, my sme sa na to pozerali komplexnejšie a najskôr sme spravili rozhovory s, s, s stakeholdermi, pričom sme sa rozprávali aj s donormi, aj s novinármi, aj s manažermi v médiách, aj fact checkermi. To znamená, že sme obsi sa snažili obsiahnuť keby rôznu škálu tých aktérov a ich pohľady na to, č ako vnímajú udržateľnosť a ako vnímajú udržateľnosť v kontekste overovania faktov. Lebo to bol keby ten hlavný cieľ toho projektu, pozrieť sa na to ako vlastne umožniť overovanie faktov v médiách a ako to spraviť udržateľným spôsobom. A čiže, čiže okrem toho tých, tých rozhovorov sme potom robili aj taký veľký dotazník na expertov, tak taký expertný uh, dotazník a, a až následne sme vlastne zistili, že čo by mohlo byť zaujímavou intervenciou alebo teda experimentom v tomto prípade. Čiže tých zistení je pomerne veľa a, a mnohé z nich uh, možno pre teba nebudú úplne že prekvapujúce, lebo a demagogická dlhodobo funguje a máte množstvo dát a množstvo aké poznania z toho, ako veci, veci fungujú. Ale keby to hlavné zistenie alebo hlavné zistenie z tej kvalitatívnej časti je, že pre tie, tie médiá to vnímajú že, že, ten, ten taký čistý fact-checking, napríklad to, čo robí aj demagogická, je pomerne málo zaujímavý, alebo vlastne neprináša ten readership, neprináša tých čiateľov a čitateľky na tie portály. Je to dôležitá súčasť, ale ako ten formát je, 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 nie je úplne zábavný pre tých čitateľov. Tak to vlastne vnímajú mnohí. A na druhej strane takmer, takmer všetci sa zhodujú, že ak je fact-checking, to je overovanie faktov, inkorporované do, do, do bežného spravodajstva, tak vtedy je to už zaujímavé. To znamená, asi to vyzerá tak, že pracujeme na nejakom článku a... Nie len, že reportujeme to, čo ten, ten politik, ten minister financií povedal, ale zároveň to overíme. A ideálne tam pridáme možno aj nejakú grafiku a podobne. A toto sa už zhodujú tí stakeholderi, že toto už je zaujímavé. Na druhej strane je to pomerne náročné vyrobiť nie? takéto niečo. Čiže toto boli akoby také dve dôležité dve dve východiska, alebo dve, dve východiska. A zároveň ďalším východiskom bolo pre nás zistenie, že, že, že bola vysoká miera nezhody medzi tým, či práve overovanie faktov fact-checking, prinesie finančné zdroje do toho média prostredníctvom darov alebo predplatného čitateľmi a čitateľkami. A to bola vysoká míra neistoty, alebo teda, že nezhody medzi tými aktérmi. Približne pol na pol. Že si myslia, že áno, prispieva to, áno, vlastne to vôbec ne, nezaváži na tým, že prinesieme nejakých nových čitateľov. Čiže, aby som to odilustrovala, v prípade, ak nejaký čitateľ vidí a, možnosť prispieť a tomu danému médiu za to, že dostane overené informácie, tak to spraví alebo nie? Keď sme sa pozerali, ako sme sa to pýtali ľudí, ktorí robia v médiách, tak tá odpoveď bola nejednoznačná. Asi jeden z dvoch, hej, čiže asi 50% z tých, tých, našich respondentov a respondentiek si práve toto myslel, že áno, ak to budeme robiť, ak budeme robiť fact-checking, tak to priniesie nám čitateľa alebo priniesie viac subscriptions, viac predplatného. A tým pádom, áno, to je veľmi dôležitý, dôležitá premena pre udržateľnosť. Ale táto miera nezhody a neistoty v tých odpovediach nás primela k tomu, že toto bude zaujímavé testovať práve. A presne to sme aj sa snažili spraviť v tej, tej druhej fáze. My sme sa pozreli na to, v poriadku, ak, ak máme nejaký text a, a v tom texte povieme, že tento text bol overený fakticky overený, tak čo to spraví s mierou dôveryhodnosti k tej správe? A zároveň, čo to následne spraví s ochotou zaplatiť za ten obsah budúcnosti? Alebo ako alternatíva darom alebo predplatnému môže byť ochota strpieť viac reklamy. Toto mhm. to boli akoby také tri hlavné premenné, ktoré sme my sledovali v tomto výskume. A čo vám vyšlo teda? A je to pomerne zaujímavé, lebo ak sa pýtame ľudí, ktorí pracujú v médiách, čo je to fact-checking a či overujú fakty, tak vlastne takmer všetci povedia áno, je to úplne bežná súčasť novinárskej práce a bez toho sa nedá robiť novinárska práca. Hej. A, a, zároveň aj tí čitatelia a čitatelky to vnímajú vysoko pravdepodobne rovnako. Ak niečo čítam na nejakom uh, tradičnom dôveriodnom médiu, tak ja predpokladám, že to, o, tie fakty overili. Že to tam nepíšu len tak. Ne? a že majú nejaké procesy, ktoré, ktoré, ktoré kontrolujú kvalitu. Ne? A práve preto bolo celkom prekvapujúcim zistením, že ak sme do tej správy, ktorá mimochodom bola o mikroplastoch, ktoré produkujú veterné turbíny, uh -huh. a, čiže pomerne nezaujímavá téma, uh -huh. pomerne nezaujímavým spôsobom spracovaná, ako veľmi krátky text, a, bol to v princípe keby fact-check alebo overenie a keby takej fámy, že, že, že tie, tie turbíny produkujú niekoľko tón mikroplastov, každá z nich, v skutočnosti je samozrejme trochu iná, alebo výrazne iná. A tak vlastne inkorporovanie takej správy, že tento článok bol overený a výrazne zvyšilo mieru dôveryhodnosti vlastne tých ľudí alebo dôveru tých ľudí k tej danej správe. A to napriek tomu, že ten experiment sme robili, bol to vlastne to, čo je asi dôležité spraviť, nebol to nejaký laboratórny alebo nejaký, nejaký dotazníkový experiment na nejakej všeobecnej populácii, bol to experiment na čitateľoch a čitateľkách konkrétnych médií partnerských, ktoré možno považovať za uh, tie médiá ako, ako proeurópske, uh, tradičné, to znamená, že majú nejakú tradičnú štruktúru a uh, ich čitatelia a čitateľky sú pravdepodobne uh, vysoko alebo... Ča, č, relatívne častejšie liberálny alebo teda proeurópsky ako, ako všeobecná populácia. A napriek tomu, napriek tomuto všetkému ten efekt bol pomerne výrazný 10 až 12 percentný rozdiel pravdepodobnosti, že tí čiateľi a čitatelky označili, že tej správe dôverujú. A je to plán, e, tak, takto meraná tá otázka. Čiže toto bolo pomerne zaujímavé. Uh -huh. A keď sa vrátime k tej udržateľnosti, tak ako to nakoniec sa reflektuje, alebo ako sa to premietlo do toho, že či boli ochotní si za to zaplatiť alebo strpieť viac reklamy tých čitateľov? Hmm. A to už je trochu iná, uh, iná uh, iný príbeh, uh, a keby tam, a keby ten vzťah nie je jednoznačný. To znamená, že, že ak oznámime, že táto správa bola overená, alebo tento článok bol uh, overený, a tak to automaticky neprinesie viac predpratiteľov a predpratiteľiek, hej. A, a zároveň uh, tá ochota strpieť reklamy vychádza ešte horšie, hej. Čo je zaujímavé, že ľudia nie sú ochotní strpieť reklamu a tam je keby jeden uh, zaujímavý rozmer a to, že my sme testovali rôzne verzie správy, uh, že tento článok bol overený. My sme testovali akéby uh, to, čo samozrejme sme zistili aj z tej prvej fáze, že, že to, čo robia tradičné médiá, že overujú všetky texty a ten, kto je zodpovedný, zodpovedná za overenie, je editor, editorka daného média. A zároveň sú ale niektoré médiá, preto všetky akoby na západnom, akoby v uh, západnej Európe, ktoré majú aktívne spolupráce s fact-checkermi, fact alebo dokonca vybudované akože týmy, ktoré overujú fakty v rámci média. Preto to druhou verziou bolo, že sme overovali uh, O, že táto správa bola overená nezávislými externými uh, fact-checkermi alebo týho, ľuďmi, ktorí overujú fakty. Nie? A zároveň sme potom mali ešte ďalšie dve verzie. Uh, keď sme sa snažili testovať, či ľudia cítia alebo budú inak reagovať, ak, my, ak im povieme, že to má nejakú hodnotu, tá overená správa. A tú hodnotu sme testova testovali cez množstvo extra času a úsilia, ktoré museli venovať tí editori, editorky alebo tí externí fact checkery, fact na overenie tejto správy. A vlastne sme hovorili, že overenie tejto správy trvalo extra 90 minút práce. Uh -huh. A to, čo vidíme v tých výsledkoch v prípade dôveryhodnosti, vidíme, že akákoľvek z týchto kby správ v porovnaní s kontrolnou skupinou, ktorá vlastne, kde sme neoznamovali, že tento článok bol fact checkovaný, zvyšuje mieru dôveryhodnosti tých ľudí v správu, v správu o 10 až 12 mm -hmm. čo, je, čo je pomerne silný efekt. Avšak keď sa vrátim späť k predplatiteľom a predplatiteľkám, ten efekt vidíme štatisticky významný, jedine vo skupinách, keď, o, keď sme oznamovali, že tú správu overovali externí fact-checkery a fact-checkerky, to znamená nejaký externý tím, externá organizácia. Inými slovami, ako to môžeme interpretovať? je, že ak tí čitateľe a čitateľky vidia, že to nebolo robené interným spôsobom, ale externým, cez nejakú spoluprácu s externými overovateľmi faktov, tak tí ľudia majú akýby väčšiu tendenciu deklarovať, že by boli ochotní za takýto obsah prispieť. Čo môže byť zaujímavé, zaujímavé odporúčanie pre médiá, ak, ak budete deklarovať nielen, že overujete fakty, mali by ste to robiť, napriek tomu, že si to všetci myslia bude to zvyšovať dôveryhodnosť toho, čo robíte. Na druhej strane ale platí, že ak budete spolupracovať nejakými dôveryhodnými externými uh, overovateľmi faktov, nejakou organizáciou a budete to deklarovať v textoch, tak vám to môže uh, priniesť aj viac predpraciteľov a predpovedateľiek, pretože tí, tí, tí čitatelia a čitateľky pravdepodobne to vnímajú ako extra službu nad rámec bežného. Mm -hmm. Už úvodom sme spomenuli, že tento výskum sa týkal viacerých krajín v Strednej Európe. Vynikalo sa Slovensko nejakým spôsobom? Vierne rozdiely medzi krajinami boli, ale to z toho, aj, aj z toho dôvodu, že keby tie, tie skupiny čitateľov a čitateľiek nie sú rovnaké v jednotlivých krajinách. Napríklad na Slovensku bol ten priemerný vek čitateľov okolo 45 rokov prípade napríklad Ukrajiny to bolo výrazne o 10 rokov nižšie alebo menej. Na prípade napríklad, napríklad Bulharska to bolo cez 50 rokov. Čiže keby tie, tie skupiny boli mierne rozdielne, čo sa týka zlože, rozloženia v pohľavia mužena napríklad, alebo čiastočne aj vzdelania. A čiže takéto rozdiely v tých jednotlivých to, že testovacích skupinách v tých jednotlivých krajinách pravdepodobne mohli Nejaké, nejaké, zmeny mh, spraviť. A tie zmeny nie sú výrazné. Zaujímavé to, čo sa keby výraznejšie a líši a vo výsledkoch, kontextne napríklad predplatiteľov a predplatiteľiek, čiže extra akože ochota zaplatiť niečo za obsah, mm -hmm. je napríklad Ukrajina. Tie ukrajinskí čiatelia a čitateľky v partnerskom médiu boli ochotní uh, platiť za obsah uh, výrazne viac, ak videli akýkoľvek, akúkoľvek informáciu o fact-checkingu. To znamená aj ten interný fact-checking, že to overoval editor, editorka, vlastne zvyšovalo tú pravdepodobnosť, že ich boli ochotní, uh, alebo deklarovali, že ich boli ochotní za takýto obsah zaplatiť. Samozrejme, to môže byť spôsobené aktuálnym kontextom krajine, kde je veľký dopyt po overených informáciách. A, a zároveň aj tieto malé rozdiely, ktoré vidíme, môžu byť spôsobené a pravdepodobne sú spôsobené tým mediálnym trhom, ktorý je v tých krajinách. A možno aj očakávaniami čitateľov a čitateľov tých médií, či to je obsah, ktorý historicky bol zadarmo a mal by byť zadarmo, alebo je to obsah, ktorý vedia nájsť na inom médiu, ktoré si už predplácajú. Čiže tých, tých premených tam môže byť veľa a v rámci tohto výskumu vieme kontrolovať len niektoré z nich. Plánujete s týmto výskumom nejakým spôsobom pokračovať aj v budúcnosti? A na čo sa zameriate, ak áno? Teraz sme vo fáze, kedy musíme dať kedy všetky dáta, všetky zistenia dokopy a, a plánujeme to, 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 to publikovať čo, čo najskôr, čo je samozrejme dlho, dlhodobý proces, ktorý môže trvať aj dva roky, kým, kým to reálne, ten takýto nejaký článok vyjde a ale áno, je, myslím, že toto je, toto je veľmi zaujímavá téma, lebo môže mať praktické implikácie pre uh, médiá na Slovensku a pre tie médiá, ktoré, ktoré, ktoré. alebo mohlo by im to zvyšiť udrž, udržateľnosť. Um, ako som hovoril už len z tohto malého výskumu, máme akéby pár odporúčaní. Jedno z nich je, že určite hovorte, že overujete texty, ak ich naozaj overujete. Zvážte uh, spoluprácu s extern, externými uh, overovateľmi, overovateľkami faktov. Môže vám to priniesť, keby, alebo môže, môžete deklarovať extra hodnotu, ktorú, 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 vnímajú podľa nášho výskumu čitatelia a čitatelky. A toto ďalšie keby odporúčanie je, že, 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 že pravdepodobne prinesete viac zdrojov do toho média, ak budete robiť nejaký, nejaký extra, extra krok, ak spravíte, to znamená externý overovateľi a over, overovateľky faktov, a, a pretože vidíme z toho výskumu, že, že ľudia nie sú veľmi ochotní strpieť viac reklamy. A čiže, čiže ja si myslím, že, že, že to bol relatívne jednoduchý dizajn, ktorý sme spravili. Zamerali sme sa na pár akéby tých, tých možno že tých zaujímavých fenomenov, ktoré sme zistili uh, cez intervie a dotazníky, ale je tam naozaj množstvo, no, ktoré, to, čo by sa dalo testovať. Ako som spomenul, my sme testovali takúže environmentálnu tému. A, a, samozrejme, bolo by zaujímavé sa pozerať na to, že či iné témy a, a na, na iné témy a podobné, podobný, podobný dizajn by ľudia a, reagovali a, rovnako alebo možno inak, že možno že práve, že tá správa, ktorú sme my spravili, ktorá je pomerne nezaujímavá, keď tak to poviem, ale to bolo jednoducho náš, náš, náš úmysel. A, tak e, možno práve to spôsobilo, že ľudia neboli až do takej miery platiť, ochotní platiť za obsah. Keby to bolo niečo viac, viac keby zaujímavé, viac sexy, tak by sme mohli pritiahnuť viac čiateľov. Lebo a keby to, čo vidíme, od, to, alebo to, čo bola aj spätná väzba od našich partnerov na partnerských médií, je, že, že oni keby cítia tú spätnú väzbu, že ľudia, že v prvom rade mediálny priestor je priestor, kde ľudia Áno, sú sa dozvedenie nejaké informácie, ale malo by to byť aj zábavné. Ej, malo by ich to nejako zaujať, keď už čítajú text. To znamená, že rôzne infografiky, rôzne akkeby, o, pôzne formy a formáty, keby článkov alebo výstupov sú dôležité. Čiže, čiže, čiže my sme sa naozaj orientovali len na pomerne jednoduchý krátky článok, ale že tam tých variácií bolo je množstvo v reálne v priestore, a to by bolo zaujímavé samozrejme testovať. Super, tak ja vám budem veľmi držať palce pri ďalšom výskume a budem sa tešiť na výsledky a zistenie. Ja ďakujem, že som mohol k tomuto povedať a držím, držím vám palce. Do počutia. Do počutia.